áno, sme slovenská spoločnosť, vyrábaná na Slovensku a mám k tomu takú zaujímavú historku. Začíname spolupracovať s Talianskom a Taliani vyslovene nás požiadali, aby sme na balenie, ktoré budeme teda distribuovať v Taliansku, použili slovenskú vlajku. Slovensko je v ich očiach určitá záruka kvality a zodpovednosti a majú veľmi vysokú dôveru v nás ako Slovákov. Mám veľmi podobnú skúsenosť na svojich cestách, keď som bol vo Vietname a obchodne. Vietnamci veľmi vysoko vnímali Slovensko. Dokonca som im položil takú ťažkú otázku, že ale Nemecko je lepšie na tom ako predsa my, že my to vnímame ako nemeckú ekonomiku, ako toho lídra. A oni to vnímajú úplne inak. Oni to vnímajú, že proste vy ste v Európskej únii, vy ste v Európe